Žijem Boha. Ty vole. Masakr. Dobré ráno. Je 4:30 a myslím si, že kombinácia melatonínu a laxaurinu je cesta k tomu, aby som sa tu normálne vyspal. Dnes to bude zaujímavý deň. Ideme na to. Je ten stativ, sakra. Tu je. Good fucking morning! Samozrejme nikam nejdem, keďže ešte stále mi dotekla infúzia. Ale to bude takých tých ešte možno 15 minút. No a vidíš tu na tie dve bodky, taká keby kanila, len to ide priamo do tepny. Vyťahovalo sa to preto, lebo tam boli známky nejakého zápalu. Takže zvážili to, že to môže byť pre mňa už nebezpečné, takže to vyťahli a spoliehali sa na moje žily, ktoré samozrejme sklamali. A u mňa je náročné urobiť nejaký odber, nie to ešte napichnúť kanilu. Takže toto je tá taká možnosť akoby zároveň odoberať krv z toho a takisto aj dávať infúzie. Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom. Can I call you Rose? Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the room. Can I call you darling? I wanna plant you in my heart. Dobré ráno, vážení pacienti, začína sa vizita. Poprosíme vás, sadnite si na posteľ a zlečte smrtný diel. Nič, ide vizita. Nemôžem točiť, samozrejme, ale hneď ti poviem, čo sa tam dialo, čo mi povedali a hlavne je dôležité toto. Teraz. Pochopíš. Na chvíľku. Čau. Čau. Neuveríš, ale to, čo som ráno hovoril, že mi budú píchať do krku, tak je pravda. A to radšej zoberiem do ruky. Takisto sa stalo to, že tá rana, o ktorej som hovoril, pooperačná, tak že posledné dni sa mi stalo to, že sa mi hojila kosť, srdce v poriadku, svaly vyzerali byť v poriadku, ale pokožka začala sa nejako otvárať. To môže byť aj spôsobené mojou slabou imunitou a celkovo to telo nechce prijať tie samostrebávajúce stehy. Hej, takže teraz to dosledujú doktori, dávajú mi antibiotika a dávajú tam rôzne dezinfekcie, aby to nemokvalo a tak ďalej a tak ďalej.
samozrejme nejaké sterilné krytia. No a mám tu raňajky. A ešte, jaký mám výhľad. Nedávno, včera večer, jak som sa bavil s mojim kamarátom, tak mi hovoril, že pozeranie sa na stromy skracuje hospitalizáciu. Čo ja viem. A ešte, keď náhodou sa pýtaš, že predtým som bol v jedálni a teraz som tu, tak je to preto, že mával som teploty, takže keď má človek teploty, nemôže chodiť mimo izby. Takže to pre mňa znamená, bohužiaľ, Bohu vďaka, že proste musím byť na izbe a dostávať jedlo aj na izbu. Takže tak, občas si môžem samozrejme vyjsť na chodbu, ale nemal by som veľmi. Bon appétit! Pozdravujem našu bývalú lektorku francúzštiny. Dobrá. No, ja si musím asi na chvíľku trošku oddychnúť, lebo ma toto ráno zmohlo. Chcel som pokračovať ďalej, inak zvyčajne už trošku niečo iné robím, ale k tomu sa postupne dostaneme. Čas ide rýchlo. Keď do toho pridám ešte natáčanie, tak to zabere ultra mega veľa času, ale určite to stojí za to, aby som to ukázal. Robím to hlavne pre seba. Predstavujem ti Ibalgin. Používa sa na zníženie bolesti, horúčky, zápalov. Účinná látka je ibuprofen. Keď trpíš náhodou migrénou, úplne chápeš, že niekedy, keď sa ti spúšťa migréna, tak také malé pichanie proste do oka to začína. A keď toto stihneš zaznamenať, tak si v suchu, lebo mne na toto napríklad pomáha jedine Ibalgin. Lebo keby som si ho nedal, tak už ani natočím absolútne nič. A bol by som celý deň jak nasraný pes. Idem sa naobedovať. Zajímavé. Vyzerá to jak kuracie stripsy s mekačom, ale asi to mekač obišlo. Škoda. Fakt by som si ich dal. Takže zvyčajne sa snažím toto robiť ráno, čo je okolo tej 9:00, pol 10:00. Toto je proste len také čisto rozhýbanie. Hrozne mi to pomohlo. Možno vieš, možno nie, ja docela trpím na ten chrbát. A leženie proste čisto na chrbáte mu to vôbec neprospieva. A vďaka pár cvikom od fyzioterapeutov si myslím, že ten chrbát je na tom o niečo lepšie a cítim sa proste fajn a viem lepšie fungovať hlavne cez ten deň. Začíname nohami, spúšťame nejaký ten cievny cyklus proste v tom tele a dávame sa na špičky a potom na päty. A zase na špičky a na päty. A to spravím tak 5-10 krát a potom idem na kolená, zdvíham jedno koleno, druhé koleno a toto urobím tak 10 krát. 5 na jednu, 5 na druhú. Potom už idem skôr na tie ruky. No a táto časť mi príde, že je taká najnepríjemnejšia, ale cítim, ako postupne sa to uvoľňuje. Takže začíname ľavou rukou. A tá ide no a to isté pravou. Snažím sa čo najviac mať rovnú ruku. Opäť druhá ruka. Cítim, ako proste tie lopatky a všetko mi to tam sa pekne naťahuje a takisto aj tu na. Sa mi to uvoľňuje, že viem trošku byť taký mobilnejší. A takisto idem aj obidvoma rukami. A takisto aj rozpažujem, neúplne nejak extrémne. Asi maximálne do tohto rozpaženia
Hej, cítim to tam proste, jak sa vzadu uvoľňuje pomaličky. Nechcem to nejak siliť, lebo hlavne ide o to, aby sa mi úplne v pohode zahojil hrudník. Čiže to nechcem nejak veľmi rozpažovať. No a to by bolo vlastne všetko. Nič proste extrémne, nič náročné. Na mňa úplne v pohode. A to robím ráno a večer. Cítim, že mi to pomáha, robím to. A tie bolesti napríklad už neberiem ani vôbec tabletky na bolesť. Hej. Keďže ešte napríklad 4 dní dozadu som ich bral, lebo to bolo extrémne, hlavne na chrbát, ty kokos. Ale ideme na ďalší cvik. Tu nás rada končí, tu je reálny progres. Hovorím reálny progres, to nie je, keď ideš do posilky a po mesiaci cítiš, že máš o 2 cm väčší bicák, ale tu je to reálny progres. Možno ti to príde vtipné, že nafúkujem balón nejaký non-stop, ale nejakú špinavú kameru. Ale ono je to fakt úžasná vec. 30 takýchto balónov, keď nafúkam za deň, tak som cítil na druhý deň vážne progres. Či už v rámci lepšieho dýchania, ale aj v rámci výkonu. Po iske, čo som bol, tam som vôbec nefúkal a dlho sa čakalo, či môžem vôbec fúkať alebo nie. Či sa ten hrudník vlastne nejako dobre hojí a tak. Tak až neskôr som mohol fúkať ako možno niektorí. A nefúkal som úplne, podceňoval som to. A raz som proste si povedal, že skúsim. Sice proste mi prišlo, že celý deň nič iné nerobím, nefúkam. Ale na ďalší deň som videl hneď progres a už ešte v ten deň som videl progres, lebo úprimne, ja som si to kedysi skúšal, keď som bol ešte pred operáciou, že na koľko vdychov nafúknem celý balón a boli to 4. A po operácii to bolo 11 proste. Ešte v ten deň som dal na 9 vdychov, potom ďalší deň, to bolo včera, som to dal na 6 a večer už to bolo na 5. Idem teraz skúsiť ešte schválne, na koľko teraz to dám. Keď dám znovu na 5, vážne ako super, ale naozaj fakt cítim, jak sú plnejšie tie pľúca a wow, proste wow. Neviem, kým nezažiješ na vlastnej koži, nepochopíš možno, o čom hovorím, ale za mňa toto je fakt pecka. Dýchanie. Takže ako keď niečo čakáš ešte viac, že niečo ti ukážem tu na nejaké cvičenia, tak to je všetko, sklamem ťa, ale to je moje jediné cvičenie, ktoré tu robím. A mi to naozaj stačí a vidím v ňom progres. Večerná dávka nachystána. Samé antibiotika. Ty kokos. Tak. Vyším ten jas. No, už asi nič viac nevymyslím. A takisto aj nevymyslím už s týmto videom nič, keďže už sa počas toho dňa toľko toho nedieje. Ako snažím sa ten čas využívať nejak lepšie. Napríklad čítaním si knihy, tvorením videa, hej, alebo strihania tých starých, ešte ktoré som mal v pláne nastrihať, hej, a takisto vymýšľať niečo nové. A mám strašne veľa času filozofovať nad životom, čo ma docela baví. Takisto si píšem s ľuďmi, občas si zahrajem nejakú tú hru na telefóne, takže toto je vlastne celý môj deň. Hej, a niekedy mi to ide rýchlejšie, niekedy mi to ide pomalšie. Občas nejaký ten výkon sa mne vykoná. Teraz vyzeráme jak ten David Jones s tými chapadlami. Nehovorím, že to tu je zlé a ani, že to tu je nejak úplne že super, ale zase mám kopec času pre seba, kde môžem premýšľať o tom, čo ďalej chcem dosiahnuť v živote a
myslím si, že mi to dalo dosť veľa do života. A ten fakt, že som proste tu sám, je za mňa super. Nechcel som vám točiť nejaké video, aké som mal pocity po operácii, lebo si myslím, že si to zaslúži nejaké lepšie video a nejaký lepší odstup od toho času, aby som si mohol lepšie premyslieť a lepšie to video spracovať. Takže tu máš takú ochutnávku toho, aké to je proste byť na jeden deň v nemocnici po operácii srdca napríklad v mojom prípade. Nič. Čakám už iba na nočné lieky, ktoré dostanem a už iba čakať proste, že sa tá rana bude hojiť tak, jak sa má a budem doma. Takže vidíme sa snáď čoskoro. By som sa radšej aj zmenil na Johna Wicka, ale to lyžičkou by som robil tu čary. Ty vole. Musím vydržať už.